Tak môžeme začať. No, takže tu máme elektrickú pilu reťazovú Dolmar. Obsluha je veľmi jednoduchá. Nie je potrebný žiaden nástroj na španovanie reťaza. Reťaz nastavíme tak podľa návodu na tie 2 až 4 mm. Zaistíme. No a je to pripravené. To je všetko. Toto všetko musíme robiť, dávať si pozor pri vypnutom napájaní. Keď to máme urobené, ideme rezať. Zapneme do elektriky. Nasadíme si ochranné prostriedky. Čiapku proti slnku. Chrániče sluchu. A nezabudneme na ochranu zraku. Máme takéto špeciálne okuliare s nerozbitným sklom. Plne vetrateľné. No a teraz si pripravíme klad. Napríklad tento. Vyzerá, že to je jedľa. Keďže sa všetko jedná o hrubšie priemery, nerežeme to na koze, ale tu vlastne z odpadového dreva mám spravenú takúto podložku, že by som nezarezal do zeme, na ktorú to dám a klad potom na 2-krát otočím, prerežem celý kus. Reťaz je naostrená. Takže teraz menej slova, viac činov. Rukavice. Pozor na prívodný sieťový kábel. No a ideme. Otočíme. Drievko otočíme. Všimnite si, jak to dobre drží v tej koze. Nemusíme sa báť, že zarežeme do zeme. No a ideme.